Musik leiser machen. Das geht so nicht. Ach, laber nicht, Chef. Feierabend. Lass uns tanzen, Mann! Dreh auf, dreh auf. Ich ruf gleich die Verstärkung, ja? Versuch's doch! Keiner kommt runter! Ja! Chlapci, plán je taký, že aktuálne by sme mali ty pičo. To bude meškať. Prídem až 9:30 do Girony a mám pol hodinu na to, že by som zlomil skurvený alebo také pivo. Takže misia je taká, že dneska kempujeme v Girone. Prečo? Pre pani herečku, čo máme tady. Kvôli nej meškáme, lebo robila pičoviny. Takže pani herečka nám dojebala výlet a nestíhame. Kvôli jej nemám chlast a je na strana taká, ne že ona je na strana, ona je prijebaná a ja by som je to najjarčil, vole to. Píp. Vidíme sa v Girone, chlapci. Ono, tá herečka, ona je vlastne to, ona je na strata preto, lebo má krámy, nemala čaru, no a proste chora na hlavu ja. Preto no. Takže tak, a dúfam, že stínem pivo, bo... Chlapci, toto bolo šialené. Práve sme prišli do Girony a mám pol hodiny na to zohnať pivko a potom to musíme dať kde zakempiť. Toľko mám aj to, zimu, lebo mám kraťasy a nič. Na ostro idem, ani trenky nemám, počuť tak. Uvidíme, čo sa dozvieme. Amigos, quedarnos cuánto nos queda media hora para comprar birra, pero buena cosa es que conseguimos, ¿qué es esto? Čo sme našli? Chlapci, sa mi zdá, že kvapka. Zima, piči, kraťasy na ostro, zaňame pivo, 20 minút na to mám. A čo ona, herečka moja? Herečka, poď. Poď. Herečka zrecyklovala, čo to je? ¿Qué es esto? Čo to je? Čo to je? No, colchado de pluma. Kolčada? To je... Dobre, perinu. Oh. Takže dneska spíme na períne, tak kde vonku. Supermercato 365, chlast. Oh, perfekto. Ideme pre chlast a ideme to tak kde skúsiť za kemping. Došli sme do Girony, lebo bola tu ťažká válka s herečkou, takže zase ako vždycky krámy má, takže ma pochopte takto. A uvidíme, kde zakempíme. Takže chlapci, Herečka mi kúpila pivo, som ju prekričil, že mi kúpila pivo. Tak ty pičo, to je to, ja som rozjebal znovu 1000 €, ale mi nechce pivo. No normálne herečka. Ideme to, perinu máme, to je dobré. Sme v skurvenej Girone, nevieme čo sa stane. taký intro camping. Peniaze som našiel. Peniaze. Ďakujem ti pekne. Gracias. Ďakujem ti pekne. No, tak herečko, ideme. Novinky, ideme ďalej na Portbou, nakoniec sa dostaneme posledným vlakom, mám pivo, dal som si tabletku na hlavu, bože vraj som prijabaný, takže sa dostaneme do Portbou. Entonces, en traducción, aquí pa mi actora, herečka, to je moja herečka, actora de la película, de la documento. Traducción, que la final cogemos último tren a creo que para Portbou, que es el último pueblo antes de la Cervere de la Francia. Y ya estoy feliz, ahí mi actora, corazón mío, me he comprado cervecita y me he tomado pastillita para la cabeza, pero estoy gilipollas. Y seguimos viaje y todo bien, a la final parcamos a la Portbou. Ya estoy relajado ya. De puta madre, un porito, cervecita, vamos, anda. Seguimos para adelante, ideme ďalej. Prednú kameru mám najebanú. ¿A qué hora pasa la 10 y ahora viene. 5 era, ¿no? ¿Eh? Perdimos ese que yo dije. Viene a Portbou, ahora aquí via 1. Tuto na jedničku nám príde na Portbou. Za chvíľu. Takže kalhotky sa našli moje. Boli v malom batohu. Mi pantalón se encontró en la final. De puta madre. Tengo frío, amigos. Y hoy dormimos en la playa, creo que en la Portbou. Sí, eso es. Y vamos a ver qué va a pasar hoy.
Pero con este creo que si hay Facebook, Instagram, documento no... Bueno, yo voy mis documentos si quieres. Actora no se tiene ganas de conectar con mi documento hoy, entonces no pasa nada. Tengo frío que te cagas. Esto, mojos se me caen. Soply mi se eču. Fatal. Ty pičo, a tie tabletky s tým pivom. Te pastillas con esta cerveza, ty pičo. Chlapci, ahojte, čaute. Takže, dal som si kalhotky, už vietrik nefúka. A vlastne to som chcel povedať, že aj teraz hovorím zážnosť, ženská uražená, ona má krámy, to ju chápem, krámy má a vlastne nemá drogy. Už neviem koľko hodín, ale to je jedno. Ide o to, že proste ja idem svoj dokument a uvidíme, čo sa stane. A neviem, čo som svojil. Chcel som to povedať vlastne, chlapci, v takom mini vlogu, než na prvom sezóna 2 začína, jak som slúbil, do Albánska ideme, že hovorím tej, ne, že do piči, ale že na ulici musíš mať to. Kurva, ona má plný batoh, ty kokot, šminky. Normálne čačky, mačky má. A na ulici musíš mať batoh, ty kokot, tam ti taká tá tenka nepomôže. Chápeš? Takže, tak to je. A proste uvidíme, čo sa stane. A koľko máme vlak? ¿Qué hora es, por favor? ¿Qué hora No es? soy tu secretaria, te lo dije, hay un reloj ahí. Y si hablas de mí en el video, Že není moja sekretárka. A zase sa paranojuje. me voy. Ty pič. Čakáme vlak. Čakáme vlak. A tá je proste makrami, non-stop. Herečka, takže tak. A neviem, ideme ďalej, pohodička. Chlapci, bude rozchod už asi vážne, po 5. krát. Po 7. krát bude rozchod. Viete prečo? Tuto si sedím, ona je tam predu, jo. A prešla. Ty si pridal túto fotku a mi ukazuje telefón. Túto fotku, túto fotku, myslela. A to bolo na mňa. Ale mi daj si tabletku a nemaj snížiť, ty pičo. Si fakt dobrý, že je tá piča. Nič nerobí len na mojom Facebooku, na mojom profile a jak som tam fotku pridal. A ty pičo. Chorá žena. Chlapci, a viete, že ja to pošlem do piči a ono sa to vráti, to je problém. Že proste, tak ale vypadni, a ona ale príde naspäť. Toto ja, joj, chlapci, vojna. Musím plán jak utiac do tej kundy. Chlapci, vlog číslo 2, série, epizóda 2, séria 2 bude, že plánu teku od kundy. Ukradla mi 200 €, má moje plejko a moju patim, čo je tu kolega Marian. Chlapci, máme problém. Problém je taký, že musím sa niekam dostať a zohnať jedlo a idem spať. To je vše, přátelé. Jedna špinava tu mi bude robiť bordel v mojom baráku vlastnom. Viete do jedna. Tam nech si nohavičky zbiera. To je, je to letí. Chlapci, dochádzame do Port Bow. Často zakempiť tak, kde pri pláži. Pičovina je, že nemáme nič jesť. Nemáme ani salami, ani sír, ani chleba, ani pizzu, ani kebab, ani kokot. A proste hľadáme mesto na kempovanie. A to je vše, ideme spať. Herečka ma furt prenasleduje ešte, neviem kedy je od teba v hlave. A to je všetko, uvidíme čo stane. Chlapci, došli sme do Port Bow. Bisexuálny bar. Ideme zobrať komíru. Idem pýtať, kde je dač. Pero aj keď tu nikto nebude, tak sme piči. Skúsim sa pýtať na jedlo. Chlapci, novinka je
Zazvalali bar, pražička z bečky mora, suchý chleb, mám na 2 jointy trávy, tamto vidím zastrešené presne, tamto ideme spať. Takže dobrú noc, zajtra to rozprijame a ideme ďalej. Takže týmto dnešný vlog končím asi. Je to hranica pod Bou. Na Česko-Španielsko a zžerm suchý chleba. Bo takto ma krámi, takže jedem dál. Potrebujem váligly na Jonta. Myslel som tu spať a bojám policia, takže podľa mňa dobrý spod je tuto v tejto reštike. Ale sú zatiahnuté strechy do pisu. Takže ideme spať tuto. Idem spať tu bez Jonta. Dáme patru pod policiou. Spíva pod policiou, chlapi. Na hranici. Tu si dám Jonta. Ja nechcem robiť. Tak dobrú noc. Chlapci, celý svet hovorím, že ukážem vám nočný podbor. No tak môžete vidieť na hranici vole dedinu. Kde nič. Fakt ani špak tu není na ceste. Ani skurvený špak vyjebaný. Chápeš? Tak nič, ešte, že mám trávu a ne až teraz, ty kokot. Môžeme zrobiť čistého jointa. No, a tak to vypadá proste, nočný podbor. Dobre chlapci, dívajte, mám iba deku. Fakt iba paplov mám. Tak kurva aj batok si zobrala. Môj. Ukradla mi PlayStation, Playko a 200 €. Tá kurva skurvená portugalská. Argentínska. Chlapci, tu som live. Tu to bude v dokumente. Tá kurva mi ukradla PlayStation, kolobežku a 200 €. Takže tak. Chlapci, takže tá kurva mi ukradla, jak som povedal. 200 €, moju playku aj kolobežku má. No má proste v pivnici v Tarragone, kde je zaplatenú úložňu veci. Tam má moje playko, má tam moju kolobežku elektrickú, zajebala mi 200 €, čo som mal na pas, aby ste vedeli, a ostalo mi toto. 2 deky, aj taký batoh na mŕtvolu, alebo čo to je. Išla do pičera, kde ukradla mi batoh, keby ja som išiel pre vajgle, tak nech cipne mŕtka. Ale zajtra som naspäť v Tarragone, si zoberiem moje playko aj z kolobežku a potom cestujeme ďalej. Takže tak, ale ešte ona sa vráti a to furt bude to isté, takže budú srandy chlapci od chorej ženskej, aspoň mi zrobí content. Ahojte, čaute, dobrú noc. Ahojte chlapci, ahojte, čaute. Ja a Bimba, ako navždy, ideme ďalej, smer Itália a Albánia. A dneska vážne končíme, dám si posledné brko, čo mám. S jedným chudobným vajglom. Kurva mi ukradla všetko. Nevadí, ideme ďalej, chlapci. Ideme ďalej. Ahojte, čaute a spím pod policiou. Dúfam, že tá všetka nepríde, mám tu kaperu, že by... Chlapci, musím s nožom spať. Lebo sa bojím ženy, týmu. Takže tak, tu dúfam, že ma bolo počuť. Je tu dobre, vieš prečo? Nevieš prečo? Lebo barman pod pultom predáva marihuanu, že muzerant. Predáva, pri zábou, aby som tu zdochol. Chlapci, 7:45 Parbou. Pizza mi ukradla včera všetko, jak som povedal, to je jedno. Idem na stanicu, vidíme, čo sa stane. Ideme ďalej, Taliansko, batok zoženieme. Bez centu, profesionálne, bez ako všetko. A ideme ďalej! Život ide ďalej! A čo vám mám povedať? Ojebali ma o 2,5 tisíc € a ideme ďalej. Chlapci, môj dokument pokračuje tak, že za hodinu mám naspäť vlak do Tarragony, do Barcelony. A idem si po moje veci, po moje playko, aj po moju kolobežku, aj po mojich 200 €. Čakám im v pivnici tú mŕtku. Chlapci 8, chlapci a zase chlapci a dievčatá.
Do stanici z Dekové Fohoľo, okradnutí sme boli. Dobre, 8.35 je vlak do Tarragony, čo pôjdem zase niekoľko hodín. Po ceste skúsim zeditovať video, zastavíme, a budeme sa napívať. Do večera sa musím do Tarragony vyjebať zámok v pivnici a zobrať si moje veci, čo je plejko a kolobežka. Plán bude taký, že ho predáme a vraciame sa zase zajtra z Tarragony ráno. Ideme smer Taliansku, jak som slúbil. Už bez kundy, v pohode. Takže tak. Ešte som to vážne premýšľal, chlapci. Idem spätky do Tarragony pre moje plejko, pre moju kolobežku a pre svoje prachové. Dáme si deň, dva odpočinok v Tarragone, vyvajím fety a ideme smer Taliansko. Do pár hodín sa tam vrátim, zastávka bude v Girone na chlast. A uvidíme, čo sa stane, dovidíte v ďalšej stáži. Chlapci, chcem ešte povedať posledný strih. Som sa rozmyslel, že idem do Tarragony, som na hajzli, lebo za 10 minút je vlak, nemám lístok. Takže musíme sa pohnúť, potom už by to malo byť v pohode, zastávka v Girone na chlast, najesť sa. A Tarragona pre svoje plejko aj elektrickú kolobežku aj pre svoje love, čo mi kurva ukradla. Ahojte, čaute. Idem to zostrihať tady na hajzli dokument. Chlapci, przyjezd do Tarragony a teraz ideme kam? Idem do skladu, musím tam zobrať pačidlo a vyjebať zámek, vole, aby som si zobral svoj PlayStation aj svoju kolobežku elektrickú, ktorú predám more. Lebo ideme na výlet a mám to piči a radšej to predám, jak to má nechať si tak kurva, takže o to ide tu vlastne. Tu nejde o to plejku ani o kolobežku. Ani o tie love, čo ma všetci tu pojebovali. Nech si užijú drobné čuráci. Chlapci, novinky, no vlastne idem do toho garážu, to je sklad. Na kartu, na kľúče, ja to rozjebem, zaberiem svoje. Ide o to, dúfam, že tá píča neprišla skôr, jak ja. Lebo posielala tam, vole, že vraj ja som jej zbil psa, že som jej v ruku buchol, čo je klamstvo, že to vidíte na YouTube. Ona ma mlatila. Ja som sa jej ani nedotkol, vole. Takže tak. A vlastne, že vraj mám zákaz, ak u nej približiť na 100 metrov. To by mala ona ku mne, nejak u nej. A snáď kurva som došiel rýchlejšie do Tarragony, vole, a všetko prebehne hladko. Nemám moc baterku na to, čím lúpeš. A idem do piči, chlapci. Takže to moje veci. Takže takto. Chlapci, prichádzam tu. Táto červená budova je sklad. Na druhom poscho. Brána je zavrená. Musím preskočiť bránu. Dúfam, že ma nikto neuvidí. Musím vyjsť hore, vylomiť zámok, zobrať si svoje veci. Také mi si jade sa 5 baterky. Bol som na hlásení Bengami, že tu idem, ale jak som svoje veci a mám to pič. Nejde o to. Dobre, takže som v kancelárii, nenechali ma tu ani vstúpiť. Príde policia a idem rešiť, že chcem svoje proste veci. Ja chcem svoju kolobežku, svoje PlayStation. Tá kunda je vypnutá, takže tak to budeme riešiť. Chlapci, stojím v kancli a oni, že nemôže vstúpiť, zavoláme policiu. Ja volám, volá sa tak a tak. A tá piča vyjde z hazlu a mi hovorí, že tu má svoju kolobežku aj plejko. A že udala som ťa na policiu, že nemôže sa ku mne približovať a neviem čo. Takže chlapci, ideme predať plejko, kolobežku. Alebo tak, alebo fety zabrať a ideme do piče, do Talianska, do Albánska. Na festival Albania Teknival, jedem! Takže tak, idem sa najebať. Nemám baterku, chlapci, ideme zostrihať dokument, jak to skončilo. My sme nemuseli nakoniec kradnúť, takže to je pecka. Lebo už som to videl na to. Na 2 dní zase tam v chladku. Nie o to, že mám psa, kde mi ho zoberú, vieš. No a ahojte, čaute, uvidíme sa na ceste do Talianska, chlapci. Uvidíme, čo sa stane, kunda je v piči a zjedla mi kar. Ešte idem flašky nabrať, mám takú reštiku zrušenú. Proste stará reštika zrušená, po koľko chlastu tam je, tak to idem nabrať na cestu. Idem predať plejku, potom sa ozvem. Ahojte, čaute. Savage on the trip, bitch, ideme ďalej. Chlapci, už som šťastný, prežený, všetko to padlo dobre, vlastne som hovoril, že prišiel som do toho skladu skurveného, idem na recepciu, hovorím. Sú 3 možnosti, buď mi otvoríte a zoberiem si svoje plejko a kolobežku, alebo zavoláme policiu, alebo vám tam rozjemem zámek. Takže nakoniec tam tá piča bola.
Nakoniec tam tá piča bola, počkajte, ciga mi spadla, kurva. A hneď vám to dopoviem, Takže vlastne tá piča tamto, nie tam bola, takže som si zobral kolobiežku, jo. Máme kolobiežku. Tady mám batov, plejko, chlapci. Mám tu ten proste, dva joysticky, speaker, plejko, 4, no. A dohodol som sa tak proste, že teraz zoberiem 50 gramov speedu. No proste vymením to za drogy. A zajtra ráno sa budeme a vraciame sa zase kde? Zajtra budeme vo Francúzsku na hranici, takže tak. A chlapci, pohodička, týmto končí ďalšia časť, uvidíme, čo sa stane po ceste zítra. Vidíme sa v ďalšej časti, keby dačo špeciálne bolo dneska, chlapci, tak ešte to tu dodám do tohto časti, ale nemyslím si. A Savage vlogy idú, chlapci, ideme do Albánska, kámo, bez peňazí, to si ešte nevidel.